ľudia, toto bol taký špeci úvodík do dnešného ASMR videjka, kde by som vám chcel priniesť nejaké tie klikacie zvuky. Zobral som si myšku, dokonca ich tu mám dneska dve, pre obidve vaše uška a dáme si nejaké tie klikacie zvuky.
Dobrá ľudia, to je bolo všetko z dnešného ASMR videjka. Dúfam, že sa vám tieto klikácie zvuky páčili, trošku ste oddychli a vidíme sa dúfam, že o týždeň. Ak sa vám páčilo, lajky, odpri stieľačky, klasky.